Ahojte urbexáci! Vítajte späť na kanáli Nopsi Urbex, kde spoločne objavujeme opustené miesta plné histórie a záhad. Dnes máme pre vás niečo trošku iné. Chceme sa s vami podeliť o niečo, čo je našou druhou vášňou. MTB a downhill na bicykloch. Spolu s tímom sa venujeme adrenalinovým zjazdom a jazdám v bikeparkoch, ale aj mimo nich. A práve tomu je venovaný náš druhý kanál Nopsi MTB. Ak máte radi rýchlosť, výzvy a krásnu prírodu, určite naň mrknite. A teraz k jednej dôležitej novinke. Momentálne pracujeme na niečom špeciálnom. Nový trail v bikeparku Jasenská dolina, ktorý sme nazvali Nopsis Trail. Tento projekt je pre nás veľkým snom a preto sme spustili zbierku, aby sme mohli tento trail dotiahnuť do dokonalosti. Ak by ste nás chceli podporiť, všetky informácie nájdete v popise videa. Ďakujeme, že ste tu s nami, či už na Urbex výpravách, alebo na horských trailoch. Vidíme sa čoskoro.